tak sme k takej krásnej stodole, plnej bábik, krásne prostredie. Kde sa to nachádzame a čo tu vlastne je, tak nám to priblíž. Tak dobrý deň všetkým. Nachádzame sa v obci Cerová na Záhorí a vlastne ste v jedinečnom múzeu bábik, krojovaných bábik momentálne. A moje meno je Marek Šneli a to je v podstate moja stála expozícia, ktorú sme otvorili teraz v sobotu. Čo bolo takým impulzom, že práve bábiky a možno prečo práve tu? Dobrá otázka, ďakujem. No ja som začal tie babiky zbierať 15 rokov dozadu, predtým som zberal kroje, pretože od začiatku ma veľmi fascinovali kroje ako také, pretože ja robím na výletných lodiach a chodíme po všelijakých možných, alebo plávame, nechodíme, v všelijakých možných štátoch a tam som si uvedomil, že tí ľudia, aj keď možno nemajú toho toľko ako my na Slovensku, ale veľmi si vážia tradície a veľmi si vážia práve tieto ľudové odevy. No a tak som si povedal, že niečo také by som začal robiť aj ja tu z dôvodu zachovania týchto tradícií pre ďalšie generácie, takže som začal zbierať tie kroje. No ale potom som si uvedomil, ako som to veľakrát spomínal, že mať kroje ako celé v šatníku na vešiaku, to není pre mňa, je to dosť kontraproduktívne, tak som rozmyslel, že ako to zmeniť, tak som si vymyslel, že teda asi by bolo lepšie začať zbierať bábiky v týchto krojoch. Bavíme sa o bábikách, ktoré sú každý originál, takže takéto bábiky si nemôžete kúpiť v obchode, to treba ísť na dedinu a tam to hľadať u babiek a tiet, ktoré vlastne ešte niečo také buď robia, alebo niečo majú, pretože v minulosti babika bola tradične ako dávaná mladomanželským párom, keď sa teda zobrali a odišli z dediny, povedzme, do mesta, aby nezabudli na to, že odkiaľ prichádzali, alebo skade sú, tak dostali takéto babiky buď od krstných rodičov, alebo starých rodičov. Vieme, že nepochádzate z Cerovej, tak prečo práve v Cerovej? No ja som taká naplavená tu už áno 4 roky a ja som sa tu presťahoval kvôli tomu, že jednak som tu našiel krásny dom, ktorý sa mi páčil, ale zároveň to bolo podmienené tým, že vedľa toho domu, kde bývam, bola táto krásna, skoro storočná stodola a to bolo taký dôvod, že áno tu, pretože všetko to bolo v podstate na jednom mieste, takže tam bola tá podmienka, že áno, ja sa tu nasťahujem, ale s tým, že dostanem aj, alebo teda môžem si potom odkúpiť túto stodolu, čo sa potom aj stalo po roku. Takže ako som tu 4 roky, tak 3 roky už túto stodolu mám a áno, trvalo asi rok aj niečo, pokým sa dalo dokopy do takéhoto krásneho stavu. Čiže ako nezáhorák, teda ste už záhorákom kvôli osudu, že ste tu našli takúto krásnu stodolu? Určite áno. Veľmi sa mi tu páči, Cerová je krásna dedina, máme tu Korlátko. No, tam bolo to 700. výročie v sobotu a plus k tomuto tak už myslím, že sa dáme do popredia trošku a ľudia tu začnú viac chodiť, pretože je tu čo teraz už obdivovať. A taká otázka, viete presné číslo, koľko tých bábik máte? Dobrá otázka zás. No tých bábik je okolo 200. Tuto, ktoré sú ako vystavené. Ja mám bábik dokopy asi nejakých 700, pretože nie sú to len krojované bábiky, mám starožitné bábiky, mám retro bábiky, mám limitované edície Disney bábiky, mám Barbie, všetko, taký bábikový král. Ale práve tieto krojované budú stála expozícia a vždy raz, dvakrát do roka sa urobí niečo špeciálne, ako také sezónne, ako ja hovorím, tie dočasné výstavy, kde budem prezentovať aj iné bábiky určite. Takže keď tu človek raz príde, to neznamená, že tu už nemá prísť, že sa tu nič nebude meniť, určite budeme robiť nejaké tematické výstavy. A čo chystáte? Videli sme tam v zákulisí nejaké bábiky ešte, takže čo pribudne? No, tak budú ako vravím, akože tie tematické, možno retro bábiky urobíme ako ďalšie. Ja mám kolekciu nejakých 60 Santa Clausov a Mikulášov, to pred Vianocami by sa celkom hodí, lebo mám pre mladšie generácie ako bábiky aj z tohto storočia, ak hovoríme o monsterkách a dúhových bábikách, všetko mám. Ale áno, takže to budú také tematické, plus samozrejme nechcem, aby to tu tak zapadlo prachom, tak určite tu budú nejaké možno workshopy, nejaké sympózia, nejaké prednášky, čo sa týka ľudovej kultúry, krojoch, bábik ako takých, histórie bábik, nielen v krojoch, ale celkovo, čo je to vlastne, čo je bábika. A keby niekto chcel darovať bábiku, môže?
Super, áno, určite, ak ľudia majú, samozrejme ako ja som si, práve teraz keď som presahoval všetky bábiky, som myslel, že koľko ich veľa mám, už som si tak povedal, že som to asi trošku prehnal, ale určite keď tam bude niečo zaujímavé, určite keď ľudia majú bábiky, ktoré sú jednak krojované alebo nejaké retro bábiky, niečím zaujímavé, môžu ma kontaktovať, budem veľmi rád si to pozriem a určite sa dohodneme. Viete nám povedať aj nejaký taký zaujímavý príbeh s nejakou bábikou? My tieto bábiky, ako som spomínal, väčšinou chodíme ako zháňať na dediny, takže vždy zaujímavé je to, že človek tam príde, spozná nových ľudí, ako občas nám trvá, pokým nájdeme ten daný dom, kde tie bábiky majú, kde tie bábiky sú, takže ako nespomínam si na konkrétne príbehy alebo nejaké zábavné príbehy, tak väčšinou fakt sú to milí ľudia, väčšinou prídeme do domu, ako, kde by človek neočakal niečo tak a zrazu príde pani s krabicou, ako otvorí a ukáže nám takýto poklad. Niekedy je výzva, by som povedal, tie babiky dostať. Ľudia si chcú nechávať a myslia si, že ich vnúčatá sa o to budú starať a väčšinou tie babiky skončia na povale alebo v pivnici. A tuto majú dobré miesto, akože, hej, pretože tuto, keď tie babiky sú, tak je tam tá garancia, že ostanú tu po celý čas a pre ďalšie generácie. Takže občas je to ako výzva prehovoriť tie panie, tie babky, ako aby nám to buď dali alebo predali, že tuto to bude bezpečné miesto pre všetky babiky. Áno, to je také bezpečné miesto pre všetky babiky. Ja si myslím, že tí, ktorí darovali tie bábiky a možno majú nejaké pochybnosti, tak stačí, keď prídu sa pozrieť a vidia, že sú... Určite áno, presne tak. Stačí sa prísť pozrieť. Ako, niektoré sú darované, niektoré sú samozrejme kúpené. Ako záleží od toho, ktorá kde ako. Niektoré som kúpil aj na internete, samozrejme. Občas príde bábika, ktorá vyzerá jak hnoj, s prepáčením. Je to, lebo bola možno niekde vo vreci, neviem, 30-40 rokov, takže potom to musíme nejak vyčistiť, dať dokopy, odprať čipky, vybieliť, zaškrobiť, príšiť. A v tomto mi práve moja mamka pomáha dosť, takže díky, mami. A ste aj rekordmanom vlastne v počte bábik. Áno, bolo to, myslím, že pred 4 rokmi, pred covidom dáko. Ako vtedy to bolo 153 bábik, myslím, že bol to slovenský rekord. Teraz už je 200, ako vravím, krojovaných bábik. No mal by som si asi ten rekord obnoviť. Dúfam, že ma nikto nepredbehol, lebo odtedy som to nesledoval, ale myslím si, že som stále. No ale okrem toho teda, že je to rekord, ako chcem povedať, že takéto múzeum, respektíve súkromná expozícia ako na Slovensku nie je to tým jedinečné. Jednak na Slovensku a určite aj v Európe toho nie je veľa, takže určite treba prísť a rozprávať o tom všade. Nehovoriac o tom, že sú to teda aj naše kroje, všetky v podstate, možno máte aj takú ambíciu pozbierať bábiky, respektíve, aby to mali teda kroje slovenské, aby ste mali čo najviac? Áno, určite, 85% sú práve slovenské kroje, keď si to potom pozriete, alebo keď prídete, tak začína to západom, vlastne je to cez stred, tamto Horehronie, Podpolanie, tam tie tradície stále sú ako nažívanie, sú v kome, jak v nejakých iných dedinách a potom hore máme Hont, Liptov a Východ a teda 85% sú ako slovenské, potom tu máme ako Moravu, však oni majú krásne kroje, nádherné, krásne tradície, tie hody a tie jazdy kráľov stále fungujú. No a potom je tam hore aj pár bábik, ktoré sú z iných štátov. Ako tam tá kultúra síce nie je taká, čo sa týka bábiky v kroji, ako u nás, ale podarilo sa mi nájsť nejaké babiky, originály tiež nie z obchodu, z Holandska, z Bulharska, myslím, že tam mám nejaké turecké dokonca. Hej, to však to vlastne 3 dní pred otvorením som ešte utekal do Bratislavy kupovať rýchlo turecké babiky, ktoré mi doniesla kolegyňa priamo z Turecka, lebo však tým, že to nie je v Európskej únii, to Turecko, tak je to ťažko dostať tie babiky, ale som zistil, že aj tam vyrábajú babiky v krojoch, alebo ich národných kostýmoch. Je to tu také pekné na oko, ale určite aj na čiže nejaké vedomosti, znalosti. To ma napadá, že možno aj pre školy, pre nejaké také skupiny. Áno, určite. Ako plán je tu práve, že dostať školy a skupiny mladých ľudí, aby sa naučili trošku niečo viac alebo dozvedeli o tom ľudovom odeve, pretože ako vieme, tento ľudový odev sa prestal vlastne nosiť oficiálne už v minulom storočí v 1950. Ako sa tí ľudia všetci, ako som spomínal, odsťahovali z tých dedín do miest a začali sledovať tie nové modré trendy, ktoré boli vo veľkomestách. Takže ten kroj tak trošku možno upadol do zabudnutia, ale chvála Bohu, teraz to máme
znovu zrodenie, renesanciu a práve preto by bolo fakt dobre tu tých mladých ľudí dostať jednak základné školy, možno materské školy, ale aj stredné školy, aby sa niečo viac dozvedeli o tomto krásnom odeve. No to je jeden cieľ alebo jeden plán. Potom samozrejme zájazdy ako také určite, klub dôchodcov, rôzne teda kluby, skauti, ja neviem, či to ešte teraz existuje, všetci by sa mali prísť pozrieť. No a samozrejme z hľadiska cestovného ruchu tu dostať povedzme hostí alebo turistov z iných krajín. Ktorý kroj najviac učaroval vám? Ktorý región? No, tak ako moja prvá babika, poviem to takto, že moja prvá babika bola práve z Hore Hronia, Helpa je tam vystavená, potom si to môžete pozrieť a vlastne to mi tak učarovalo, som zistil, že vlastne áno, že dá sa akože zbierať aj babiky v krojoch, nemusí to byť priamo tie kroje a v podstate akože keď človek ako zistil všetky tie detaily tam, tie výšivky, tie materiály a všetko tak ako má byť, tak tedy som myslel, že wow, to je presne to je ten smer, ktorým sa chcem uberať. Takže to bola asi taká prvá, babika z Helpy. Ale v podstate teraz, keď mám takúto veľkú zbierku, tak všetky sú jedinečné samozrejme. To je ako keď máte deti, tak nemáte obľúbené dieťa, všetky sú obľúbené, tak to isto ja mám s mojimi babikami a s krojmi hlavne, lebo v tomto prípade to hlavne o krojoch, aby teda reprezentovali reprezentovali práve ten kroj z tej danej oblasti, aby tam boli všetky tie detaily zachované, aby to boli materiály zachované a tie čipky a vzory a farby samozrejme, všetko tak, ako má byť. Takže momentálne sú všetky obľúbené, ale áno, prvá, a ktorou to začalo, bola z Helpy. Prvá bude len jedna vždy. Prvá bude len jedna, áno, presne.